Tí ľudia, ktorí pravidelne sledujú zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja v našej televízii, tak už pred, dá sa povedať, niekoľkými rokmi zistili, že ste sa vy, ako teda poslanec VUC za tento obvod, aj poslankyňa, teda inak povedané primátorka Banskej Štiavnice, dohodli, že spojíte, alebo spojíte teda svoje pridelené financie a dáte vybudovať, opraviť cestu cez Hodrušu smerom na Banskú Štiavnicu. A teda správne hovorím, keď už hovorím o rokoch, že už uplynuli od vtedy, že to nie sú mesiace, tak sa teda chcem spýtať, kedy bude. Je pravda, že nejaké tie časti, úseky sú tam poopravované, nejaké, nazvem to, flaky, ale neviem, kto, kým a či je to tá investícia. Nie je to tá investícia, pretože tá investícia bola až tento rok taká väčšia združená. No, združená. Jednoducho sme sa dohodli, že tie peniaze, ktoré budú vyčlenené na opravy ciest, by sme sa snažili, že by sme ich sústredili na túto cestu, pretože je to veľmi dôležité prepojenie z R1-tky na okresné mestečko, Banskú Štiavnicu, ktoré mimo iné teda aj ako chránené ako kultúrne dedičstvo UNESCO. Tak aby tí ľudia normálne tam sa dostali, nielen teda do Hodruše, ale aj do tej Štiavnice. Mňa by to nemuselo ani tak nejako trápiť, ale tí, ktorí idú aj do tej Štiavnice, tak sa dostanú cez tú Hodrušu. Tak cez tú Hodrušu, aby sa dostali po dobrej ceste. Rozvíja sa tam cestovný ruch, pretože toto sú skutočne, to je taký potenciál tejto časti alebo tohto regiónu, ktorý je zatiaľ taký celkom nevyužitý, tak začína sa trošku zobúdzať aj ten cestovný ruch a dokáže to teda nielen pripraviť dobré projekty, ale aj priniesť nejaké pracovné miesta v tejto oblasti, a preto je veľmi dôležité, aby tí ľudia sa tam mohli dostať po normálnej ceste. Tak nakoniec sme sa takto dohodli. Tak dúfam, že tento rok sa podarí, je tam už vysúťažený dodávateľ, to ako neriešime, a čo mám poslednú informáciu, tak je pravdepodobné, buď tento alebo budúci týždeň, záleží ako počasie dovolí, by mali začať tam s tými opravami, takže celkové tam by sa malo opraviť niekde okolo 4,3 km. A v takých tých súvislejších, tam, kde sa v minulosti dávala súvislejšia nejaká pokrývka, tak zase teraz by sa medzi nimi mali dorovnávať také tie nie najhoršie úseky, ktoré boli, ale už zase už nie sú v dobrom stave. Takže je to rozdelené presne, tie staničenia sú tam už aj vyznačené, takže celkovo by tam mohlo byť preinvestovaných zhruba okolo tých 280 000. Takže dúfam, že tie najhoršie úseky, to poznáte, ja neviem, keď tady chodíte, tak napríklad tu od Žarnovice sa robili také dva úseky a predtým bol tzv. Mikrokoberec, tak nie sú tam úplne rozbité, ale nenadväzujú už tie úplne čisté úseky, takže to sa napríklad ide doplniť. Potom takýto úsek je niekde toto je v tej časti, ako je to staré smetisko, tá stará skládka, viete, kde je tá odbočka pred dolnými hámrami teda. Takže od tam je taký ten kritický úsek. Takže tých kritických úsekov je viacej. Potom koniec Hodruše a odbočka do Salamantra rezortu. Viete, to je tam... K rybníku. Áno, a k Tajchu, hej. To je tam také dosť zlé. To je aj veľmi taký kritický úsek, čo sa týka, ja neviem, toho zimného obdobia. Viete, že tam slnko pomaly nepresvietí, to tam hneď namrzá, keď je to perforované, deštruované to podloží, to sa len z roka na rok zhoršuje, pokiaľ sa to súvislo vrstvo. Takže táto časť by sa mala upraviť potom smerom na Banskú Štiavnicu, už od bočky z tohto tajku, tak tam je taká prvá ostrá zákruta, viete, ako je tam ten nejaký penzión, alebo neviem, niečo. Tak tam je zase taká veľmi, veľmi zlá jedna časť, tá by sa zase mala v celom úseku. Celkové by to malo byť 4,3 km na tejto ceste opravených, takže dúfam, že sa to podarí. A bol by som veľmi rád, že tá cesta by už potom sa dala udržiavať takými bežnými zásahmi. Ja neviem, ako je treba udržiavať tie zvodidlá. Miestami sa tam trhajú aj krajnice. Keď ste išli na Banskú Štiavnicu, vidíte, ako tá cesta vyzerá. Takže tá cesta si pýta oveľa viacej peňazí, ale ja som veľmi rád, že sa nám podarilo
na základe takejto dohody aj s pani primátorkou z Banskej Štiavnice. A toto cestou ja chcem poďakovať, pretože ja už som o tom dávno hovoril, že toto nie je len cesta pre Hodrušu. A stále som ich presvedčal aj Naďku k tomu, že teda keď bude možnosť, hej, a aj nejaké finančné krytie, tak združme tie finančné prostriedky a vo väčšej miere zafinancujme tú cestu, lebo ja sa snažím byť nielen primátor Žarnovice, viete, aby som mohol viacej trvať, že opravte, čo ja viem, čo ulicu Bystrickú, hej. Keď viem, že zatiaľ nie je v takom dezolátnom stave ako táto cesta, lebo ja som sľuboval tým ľuďom, že budem obhajovať záujmy nielen tú lokálne, ale že budem sa snažiť byť poslancom všetkých obyvateľov tohto regiónu. A myslím si, že toto je tak dôležité prepojenie na to mesto UNESCO, aj teda okresné mestečko, ale je to také najrýchlejšie, najviac využívané prepojenie. A vzhľadom na ten zlý technický stav, tak to mnohí aj obchádzali. Ale ja si myslím, že toto je také najrýchlejšie a najlogickejšie prepojenie na tú Banskú Štiavnicu a preto som veľmi rád, že sme sa tak dohodli s tou Naďkou a nielen teda ľudia v Hodruši, Hamroch, sa im trošku zlepší tá komunikácia a aj dochádzanie, možno každodenné užívanie tej komunikácie, ale aj tým ľuďom, ktorí navštívia tú Banskú Štiavnicu, lebo ja to považujem, že to je tiež naše mesto, nás všetkých, kultúrne dedičstvo, ktoré je skutočne výnimočné a treba k nemu aj tak pristupovať, aj čo sa týka toho miestneho prepoja. Takže ja som veľmi rád, že sa zlepší komunikácia pre obyvateľov tohto volebného obvodu, ale zároveň teda aj, že si uvedomujeme, že treba sprístupniť tú Banskú Štiavnicu nejakým spôsobom na úrovni minimálne toho, že keď niekto sa príde pozrieť na to kultúrne dedičstvo UNESCO, tak aby sa nezhrozil z toho, ako sa tam vôbec dopracuje. Kým tam dôjde. Áno, kým tam dôjde a ho to neodradí. Takže malo by to byť, hovorím, podľa informácií, troštička sa natiahli tie lehoty, už sa tam malo nastúpiť s tou technikou, ale poslednú informáciu som mal takú, že dokončujú teraz kvôli týmto zrážkam tie úseky a už potom idú. Takže ja počítam, že do týždňa tam nastúpia tie firmy, ktorá to vysúťažila. Ale to som dosť sklamaný, možno teda budem vyzerať neskromne, ale ja som si to predstavoval teda a zvlášť, keď ste sa teda spojili svoje peniaze, že to bude väčší úsek teda, lebo tých 5 kilometrov teda na toľké kilometre nie je, Boh vie čo, to je, teda je to len kvôli peniazom, alebo je to vlastne, to sú tie najhoršie úseky a tie teraz opravujete? Samozrejme. Tá cesta, keby mala byť zrekonštruovaná súvislým kobercom. Tak som si to predstavoval. No tak áno, tak to len potom treba 3 milióny. Aha. A potom máte zlú predstavu, že koľko na kilometr sa dáva na nejaký volebný obvod. Takže my celkovo máme 126 kilometrov tu, ktoré jednoducho treba nejakým spôsobom sanovať a riešiť a opravovať a udržiavať. A to zase, viete, treba zase povedať, že aj cesta smerom na Partizánske. Tam je potrebné opraviť jeden kilometr. Tam je v tom úseku je veľmi zlá cesta. Veľké pole, pokiaľ prídete po penzión Sedlo, kde je už súvislý povrch. A ste tady išli naposledy. To je, neviem, či nie ešte horšie ako tam. Takže pozor na to. Ale my sme združili tie peniaze. Jednoducho poviem tak, že nebudeme robiť odbočku. Ja neviem, kde je nejaká koncová trasa štátnej cesty, Rudno nad Hrnom, niekde na konci, ale tie peniaze sa dajú sem do tohto úseku a skúsme si teda stanoviť nejaké priority. Lebo niekde nejaké koncovej uličke, ktorá je, alebo koncovej ceste, ktorá je konečná, tú cestu využíva možno 200 ľudí. No tu možno 2000. A stanovíme si tie priority a majme ich teda obidvaja na zreteli. Aj v tej Banskej Štiavnici, aj tu. Takže my tento rok napríklad, poviem príklad, keď si zoberiete, že koľko ciest a koľko len v tomto roku sa ide robiť. V tomto malinkom okrese sa v tomto roku cesty budú robiť v objeme 480 tisíc.
480 tisíc. Dobre ma počujete. Keby sme to prepočítavali, no viete, koľkým kolegom to trhá žili, keď sa pozrú, že na ktorý okres a aj volebný obvod, koľko podľa počtu kilometrov ide finančných prostriedkov. No môžem vám povedať, že to je zásluha aj moja, aj kolegu Tomáša, že v takomto objeme sa opravujú cesty v tomto okrese. Ja vám garantujem, že mnohí ľudia, naši kolegovia, jednoducho len horko ťažko preglgnú a radšej nechcú používať, keď nechcú používať prosté slova, tak radšej ostanú ticho. Pretože áno, podarilo sa nám to, že sme aj z minulosti niektoré veci dosledovali, že buď sa spravili, alebo sa reklamovali, alebo sa nedokončili, lebo on sedí v komisii dopravy. Hej. Takže takto sme sa dohodli, lebo to mimo tejto cesty, to bude kilometr na veľkom poli. Zhruba 500 metrov by sa malo robiť smerom na Novú Baňu od smetiska starého, ako sa ide od Brodu, hej. Tam by sa mal 800 metrov, to by sa malo zase robiť medzi obcov Brehy, teda od centra mesta, zhruba asi ako majú ihrisko. To je tiež Vúckarská cesta, teda správe samosprávneho kraja. Až po ten bývalý školský majetok, ten štátny, na konci Brehov, ako sa ide na Rudno. Mm-hmm. Lebo napríklad aj obyvatelia Rudna chcú chodiť po normálnej ceste, a keď tady prejdete, tak je to jedna katastrofa. A nebodaj ešte sa tady presmeruje pre nejaké havárie doprava z diaľnice, tak to je úplná katastrofa. Takže tam by sa malo asi 800 metrov robiť. 700 metrov by sa malo robiť zase na druhej strane, čo sa týka Lehoty, hej, malá, veľká, hej. Takže tam tiež to je prirodzene spádová oblasť. Orovnica sa robila tento rok. Poviem, skutočne, za 480 tisíc sa opravujú v tomto malinkom cesty. To nikdy nebolo, ale je to len vďaka tomu, že ja sedím vo finančnej komisii, takže viem, kde tie peniaze, ako sa používajú, ako sú vyčerpané, ako nie sú vyčerpané, ako sú zaradzované do registra, alebo mnohí kolegovia, ktorí nie sú v tých komisiách, no a kolega Tomáš zase ten sedí v komisii dopravy. Okay. Takže ten hneď mi hlási, že kde sa čo pripravuje a kde tam zase niečo nadáva na tento náš malý okres, hlavne z tých veľkých okresov, ako ja neviem čo, nechcem menovať aj tie oblasti, lebo povedať, my tu nemáme ani diaľnicu, ani to, ani tamto, a vy tam chcete mať všetko, máte tam všetko, hej, a začnú nadávať a ešte takéto peniaze. Tak svojím spôsobom majú pravdu, ale zase my aj argumentami sme vždy nejak tak sa snažili si obhájiť, že prečo toľko to peniazy do tejto časti by malo ísť, lebo napríklad to sú veľmi dôležité prepojenia, či niekto chce alebo nechce. Tak Žarnovica je určitá križovatka, ktorá ostala úplne tak, ako po prerozdelení nejakých kompetencií už nie je vnímaná v tej oblasti dopravy ako veľmi dôležitý dopravný úzol. Lebo zo Žarnovice máte prepojenie aj na Banskú Štiavnicu, ale zároveň teda aj na Partizánske. A jednoducho to treba udržiavať, lebo tie časti nie len, že sú prejazdné ďalej na prepojenia iných okresov, ale zároveň tam sú aj obytné sídla. To znamená, že sú tam obce a dediny a tí ľudia tiež musia nejakým spôsobom sa tam slušne dostať, hej, a dopraviť. Tak preto je veľmi dôležité, že znovu aspoň sa nám podarilo sanovať tieto najhoršie úseky na týchto veľmi dôležitých dopravných tepnách a samozrejme, že aj prirodzene tie spádové obce, aby mohli fungovať či už za zamestnaním, za vzdelaním tí ľudia normálne ako v kultivovanej krajine. Takže tento rok sa nám podarilo veľmi, veľmi slušný objem dostať. Druhá vec je tá, že či sa to podarí aj zrealizovať. Lebo vrátim sa k tomu, že súťaž na tie druhé investície znovu bola nejakým spôsobom pripomienkovaná nejakými uchádzačmi. Samosprávny kraj to riešil elektronickou aukciou, to jednoducho sa nedá riešiť elektronickou aukciou. Na elektronickou aukciou sa dajú nakúpiť stoličky, ale určite toto nie. Takže asi tak.